Dievčence a šuhajkovia, z tohoto štúdia sme sa vám prihovárali v prvej sérii podcastu Na dušo, kde sme natočili spolu 24 dielov o krásnych slovenských vínach. Prichádza séria číslo 2. Z tohoto štúdia sa pohneme ďalej. Pôjdeme k vinárom, spoznáte ich príbehy, uvidíte ich pivnice, degustačné miestnosti. Všetko máme zbalené tu pripravené na tomto mieste a vyrážame. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. No teda to je počasie, ale hovorí sa, že neexistuje zlé počasie, len nepripravený vínomilec. Ideme tam. Smer Svätý Jur, vyrážame. Opustili sme priestory nášho štúdia v Bratislavskej Rači a cez Vajnorský chotár sa pomaličky dostávame do Svätého Jura, čo je cieľom našej prvej cesty. O chvíľočku vidíme aj tabulu mesta a Svätý Jur, no čo tam môžete nájsť? Staré historické mesto, hradby, Veľkomoravské hradisko, zrúcanina hradu, biely kameň, dva krásne kostoly, mesto naozaj plné histórie, plné krásnych pivníc. Prvá písomná zmienka z roku 1209, predstavte si, a už tam sa vtedy písalo, že väčšina obyvateľov sa živí vinohradníctvom a vinárstvom. Naozaj hlboké stopy to tu zanechalo a my sa na takýchto šikovných jedných dvoch vinárov ideme pozrieť teraz. Priamo do ich prevádzky, aj pivnice, aj degustačnej miestnosti. Veríme, že dvere budú otvorené a že nás privítajú, ako sa patrí. O chvíľočku sme tam. Všetci čerti vonku dneska. Sme tu? Vinárstvo Dubovský Grančič, Svätý Jur. Tešíme sa na návštevu, som zvedavý, čo nás vnútri čaká. Vítaj, Petko, čau. To bola rýchlosť, ahoj Samo. Čau, čau, jak sa máš? Dobre, ale akurát vonku šialene prší, že fakt také počasie nám dnes vyšlo, že... Poď, ale dáme si pohárik vína na osvieženie. Ďakujem veľmi pekne, no teším sa, lebo ste vy prvé vinárstvo, ktoré navštívime s touto našou novou sériou. My sa taktiež veľmi tešíme, tak teda vítaj u nás vo Svätom Juri vo vinárstve Dubovský Grančič a začneme takto s prípitkom svätojurským vínom tuto z Malých Karpát, priamo z našich vinohradov, takže na zdravie. A čo konkrétne si ulial? Vieš čo, toto máme Samuela 2018 ročník. Je to také špeciálny blend, by som to nazval, z troch odrôd, Riesling Grínsky, Riesling Vlašský, Veltlín zelený. Všetky vína sme nechali krásne pekne odležať v drevených dubových sudoch a následne sme ich zblendovali a vzniklo z toho takéto niečo, čo si myslím, že sme na to veľmi hrdí. Spravili sme tomu špeciálnu adjusta, špeciálnu etiketu a už teda je to pripravené na také pekné degustovanie. Veľmi nápadne sa meno toho vína podobá tvojmu menu. Je to zámer? Je to v podstate zámer, hej, ale určite si o tom ešte povieme, si myslím, takže Máme sa na čo tešiť. Na zdravie. Pekný kusok. Výborne vychladené. Myslím si, že s takýmto vínom začínať degustáciu, alebo obzvlášť takéto rozhovory, obzvlášť ešte s tebou, že to je naozaj veľká zábava. Ďakujem, takže... teším sa, čo nás čaká v pivnici a pôjdeme sa pozrieť aj tam? Určite, ja myslím, že pomerovno na to nemusíme ani čakať, takže nedbám. Poháriky nechajme a uvidíme, čo bude ďalej. Tak, Petko, nasleduj ma. Jo. Ideme do našej kuchyne. No takže, Petko, vítaj v našej kuchyni. Toto sú naše výrobné priestory, tu sa odohráva všetka tá mágia, poctivá práca s našim vínom. Parádne. Takže dovol mi ešte, aby som ťa aj tu privítal a ďakujem. Určite na úvod navrhujem, že poďme si rovno niečo naliať. A tu si potom zatancujeme, nie? Presne tak, jasné. Ďakujem ti pekne. No, páči sa ti? No čím sa chceš prezentovať, mladý pán? Úvodná vzorka, teda určite nachádzame sa vo Svätom Juri. Nemohlo by to chýbať, keby nevynecháme tradičnú svätojurskú odrodu Kráľovský Riesling Grínsky, takže toto je Riesling Grínsky z nášho vinohradu v Nových Horách. A myslím si, že toto je taký typický predstaviteľ či už svätojurského, ale obzvlášť aj malokarpatského Rieslingu, ktorým si dovolíme my sa určite píšiť.
Takže to sa teším, lebo ja tie jurské Rieslingy mám rád. Čo nám na to povieš? Čiže ešte stále to zrie v nereze, áno? Čaká to na fľašovanie. Ešte stále toto čaká na fľašovanie a čo skoro to nafľašujeme a bez toho verím, že veľmi, veľmi pekné víno, ktoré si ľudia s veľmi veľkou radosťou vychutnajú. Pekné, svieže. Pekná kyselinka. Juj, a keď to nazrie vo fľaške ešte, tak to bude materiálik. To bude veľká vec. A spokojný si s ročníkom 2020? 2020, ja myslím, že veľmi dobré aj vína, čo sme spracovali, čo sme hrozno dopestovali, tak veľmi pekné. Ten ročník sa ukazuje naozaj veľmi dobre. Už máme v podstate veľkú časť našej produkcie máme nafľašovanú, máme vo fľaši. Takže už tie vína boli naozaj tak v takom stave, že sa dali veľmi pomerne skoro fľašovať a dalo sa z nich spraviť v podstate už hotový produkt, víno pripravené pre konzumentov k večernému stolu. A ja ešte poviem, že my keď sme boli tu hore, tak tí tam klopali zákazníci ešte a ty si im povedal, že už Sauvignon ani nemáte? Sauvignon už 2020, hej. To bola bleskovka teda, to bolo preč? To sa nám podarilo, asi sme ho málo spravili, takže sa nám to podarilo sa nám to vypredať ešte za čo sme veľmi radi a pevne veríme, že aj ostatné vína, ktoré máme nafľašované, budú slovenským konzumentom tak chutiť ako tie, čo už máme vypredané. Podľa mňa ten Sauvignon bol taký dobrý, že tak rýchlo sa po ňom zaprášilo, že ľudia povedali, že wow, tak toto chceme piť. To už verím tomu, že to už necháme teda na tie jazyčky tých konzumentov. Takže... A tie ostatné mladé vínka, čo tu máte, vaše vinohrady, všetko? Všetko. V podstate máme tu vo Svetomíri máme 10 hektárov vinohradov. Čiastočne teda väčšina vinohradov je stará výsadba, ešte bývalé družstevné vinohrady, ktoré sme postupne vzali pod našu kontrolu, niektoré sme zrevitalizovali, ale každoročne sa snažíme vysadzať niektoré isté parcely, ktoré buď kúpime alebo prenajmeme, nakoľko kúpať vinohrady v tejto lokalite je pomerne veľmi náročné, hlavne finančne. No a snažíme sa teda pestovať vlastné odrody, také tie typické malokarpatské, ako máme práve v pohári Riesling Grínsky, Veltlín zelený, Vlašak, veľmi pekné Vlašaky, klasika Miller, Silván. Ďalej tam máme Peseckú Lánku, máme veľmi peknú Irša Oliver, veľmi pekné z červených odrod, je to krásna Frankovka, takže myslím si, že je tu naozaj z čoho vyberať a s čím pracovať. Rulánske biele si podľa mňa zabudol ešte, Pinot Blanc, áno. Lebo ten váš poznám a ten mi teda naozaj veľmi chutí. Tých odrod je naozaj pomerne veľa tuto v Karpatoch a je z čoho vyberať. Že aj naozaj s tými vínami sa dá hrať, ako si to potom aj môžeme neskôr ukázať, že naozaj snažíme sa pracovať aj v nereze, snažíme sa pracovať aj s drevenými súdmi. Takže myslím, že naozaj tá práca v tom vinárstve a vinohradníctve je veľmi rozmanitá a ten výsledný produkt potom stojí za to. No super, teším sa. Na zdravie. Tak na zdravie. A ešte mi povedz, že v týchto súdoch vy tu máte aj biele vína však? Tuto máme aj biele vína, hej. Ochutnáme niečo? No, ja by som veľmi rád. Ja myslím, že to sa v pivnici patrí, takže áno, kľudne môžeme ochutnať. Máme tu, väčšinu teda v týchto súdoch máme červené vína, ale máme tu vyhradené miesto aj na biele vína. Konkrétne tuto nám momentálne ešte dofermentovávajú, odpočívajú vína z ročníka 2020. Máme tu Riesling Grínsky z Nových Hor a Veltlínske zelené. A tieto vína tu necháme ešte nejakú dobu odpočívať a následne potom z nich vyrobíme nejaké to pekné vínko, ktoré potom pôjde do St. Georgeu, do tej našej prémiovej rady. Najvyššej rady. A robíte také experimenty, že miešate, že časť vína zreje tu, časť vína v nereze a potom to kúpažujete, áno? To bol napríklad príklad Riesling Reserva, čo sme mali v 2018 roku, alebo aj ten Samuel, čo sme vlastne hore degustovali, tak ten tiež vyzrieval v týchto drevených súdoch 500 litrových, každá odroda zvlášť a následne sme to spojili a vzniklo z toho finálne víno. Takže aj sa snažíme pracovať s tým, že necháme víno vyzrievať v drevenom súde, to isté víno necháme vyzrievať v nereze, potom sa to spojí a spoločne sa snažíme hľadať takéto celkové to spojenie, to snúbenie toho vína, toho dreva s tým nerezom. A idete prísne po tom, že spájať len ročníky, alebo už ste robili niečo aj naprieč ročníkmi? Vieš čo, tak skúšame v podstate aj takéto zaujímavosti, že presne skúšame tie ročníky doplňať, čiže miešame nejaký starší ročník, keď je víno už dlhšie vyzrievané v tom dreve, následne ho spájame presne s nejakým mladším vínom, ktoré vyzrievalo len v nereze a to potom dodá tomu vínu úplne iný nádych, úplne inú atmosféru, takže... A ako to potom predávate, keď ľudia sú zvyknutí na ročníkové vína? Priznáte to?
farbu? Jasne. Keď je také víno, samozrejme, hlavne veľa predaja vína závisí v našom prípade od rozprávania, že to víno chodíme ponúkať ľuďom, aj keď teda momentálna situácia je taká, aká je, ale zvykneme robievať v normálnej situácii degustácie akcie, kde to víno vyslovene, kde ho my ponúkame ľuďom a kde rozprávame ľuďom náš príbeh, ako to robíme, čo robíme vlastne. Alebo potom najlepšie ich sem zoberieme presne tak, ako práve teraz teba a im to tu priamo im to tu zároveň ľudí, ktorí sa na nás pozerajú. Ľudí, ktorí sa na nás pozerajú, takže budeme veľmi radi, keď ktokoľvek, kedykoľvek prídete, máme dvere otvorené. No a vždycky takto to tu pekne ľuďom poukazujeme, spravíme prehliadku, dáme im ochutnať niečo dobre z tanku, niečo dobre z osudov a potom samozrejme predegustujeme nejaké vína ešte v našej degustačke a myslím si, že ľudia odchádzajú spokojní. S novými zážitkami. Idete prísne po zážitkoch. Ideme prísne po zážitkoch. To sa mi páči, lebo my sme tu tiež kvôli tomu. Víno je o zážitkoch, takže s vínom sa spájajú len pekné spomienky a víno patrí jednoznačne k dobrým zážitkom, takže na to pijeme to víno. Absolútne súhlasím, ale mne sa zdá, že si trošku zakecal to, že chceme niečo chutnať zo súda ešte. Poďme na to. Zaujímavý hever toto. Že? Špecialitka. Chceš heveru, alebo čo keby si ty išiel natiahnuť? Ale ja to nechám na teba, ty si majster. Ty si tu pán domáci. Ukecal ma samo, idem to natiahnuť, áno. Poďme na to, som zvedavý. Ale úprimne sa priznám, že fakt som to robil párkrát v živote. Podržím pohárik, prosím ťa. A daj mi inštrukcie teda, že ako na to. Je to veľmi jednoduché, v podstate poď hore po schodoch opatrne. Kam vedú do neba tie schody? Vedú do neba, do súdu. Drží to, áno, poriadne. Áno. Lebo vieš, ja mám aj deti doma ešte, ktoré musím vyživovať. Ale ja myslím, že ti to pôjde veľmi Štuplik dobre. poznám. Štuplik pomaličky, opatrne otvor. Neskoro. A dočiahneš, alebo dáme? No, nedočiahnem. Tak dáme väčšie schody. Musím dať väčšie schody, a mi to prived. Iba to pozavri, lebo to ešte... Dal som zátko jemne, nedočiahnem, lebo by som ho zalomil v ceste. To je ešte stále bubloce. Všimol som si, už som došpliekaný až po lakte. Dobre, tak vidíš, no tak v takomto, aj vo veľkom obchode môžu už dokladať z takýchto poriadnych schodíkov. Takže vraj to bubloce, no tak sa na to pozrieme zblízka. Naozaj to perlí, už to ťahnem, áno? V kapele ti to ide s trúbkou veľmi dobre. Ja myslím, že aj ťahanie zo súdu bude minimálne na rovnakej úrovni. No a niečo sa mi podarilo, pozri. No super. Môže aj fúknuť do toho, pôjde to rýchlejšie. Aha, tak to si mal hneď povedať. No, toto je moja parketa. Toto je tvoja šálka kávy, tak. Máš to tam. Ďakujem pekne. Ďakujem. Čakaj, odložím. Toto odložíme. No, toto ešte víno stále, ako vidíš, aj podľa farby je to mladý Veltlín. Ešte stále fermentuje, respektíve dofermentováva v tomto drevenom súde. Číros ešte vzdialená. Je to v podstate istým spôsobom, ako my to hovoríme, polotovár, že v podstate ešte to nie je finálne víno ani zďaleka. No ale už teraz sa ukazuje, ako krásne nazreté, naozaj ten súd tomu vínu dodáva ten správny šmrc a myslím, že toto víno za pár rokov bude veľmi pekné aj napríklad na solo, alebo budeme vedieť z neho spraviť nejaký taký naozaj že špičkový blend. Práve sa mi zdá veľmi jemné to drevo, že to už ste asi viackrát použili ten súd však. Toto je dvojročný súd, hej. Druhýkrát otočený. Ja tam skôr cítim takú krémovosť trošku a ešte taký jemný kvasný tón. To je prirodzené, si povedal. Za mňa je toto má to také ananásové štychy, že to ide naozaj až do takého tropického ovocia v tom súde. A je to naozaj veľmi zaujímavé pitie, respektíve aj toto veľmi radi ukazujeme našim zákazníkom, že aj takéto vínko sa dá vyrobiť a aj takéto vínko sa dá potom degustovať. Ja som skoro nechcel s tebou súhlasiť v tej vôni s tým ananásom, ale v tej chuti. Aj v chuti. Normálne mi vyšiel taký úplne... Tak, dokonca, toto je dobrota. Toto je, súhlasím, takže... Ale zaujímavé, lebo Veltliny s takýmto štychom úplne nepoznáme. Je to normálne typické, že sa to takto vyvíja? Je to, z časti tomu pomohol aj ten súd. To vypálenie, tá špecialitka toho súdu a potom sa stane naozaj takéto niečo, že je to veľmi, veľmi pekné, prudkopitné víno, ja tomu hovorím. Na toto sa už veľmi teším, keď to bude vo fľaši. Mali ste už v minulosti takýto Veltlín? Takýto Veltlín sme ešte sme nerobili momentálne. Naozaj z tohto som bol aj veľmi prekvapený. Experiment, áno, aj pre vás svojím spôsobom. Áno, jasné. A bolo zaujímavé pozorovať to víno, ako postupne pracovalo, ako postupne fermentovalo v tom súde, ako sa postupne menilo naozaj od muštu až po burčak. A v podstate toto ešte stále nie je to víno úplne na vrchole, to znamená, že ešte bude zaujímavé pozorovať, kam sa to víno dostane a čo z neho potom naši zákazníci budú môcť ochutnať. Veľmi sa na to teším, na jeho cestu.
Sme vo vašej barikovej miestnosti, presunuli sme sa z dola hore do našej barikovej pivnici. Hej. Tuto v priestoroch sa nachádzame vlastne, kde nám vyzrievajú všetky naše červené vína. Vína sa tu snažíme držať dlhšiu dobu, minimálne teda je to aspoň 1 rok. Máme tu niektoré vína, ktoré držíme dlhšie. Teraz včera sme fľašovali Pinot Noir napríklad 2015, čiže to víno bolo pomerne veľmi dlhú dobu v týchto drevených sudoch. No a z tých červených odrôd, teda, ktoré sa snažíme my tuto vyzrievať a vyrábať z nich pekné červené vína. Samozrejme vytýkol by som Ali Bernet, náš veľmi pekný, čo máme v podstate z rodinného vinohradu, v podstate grančičovský starý vinohrad. A tá stará parcela, nový vinohrad, 15-ročný. Ďalšie tie odrody, ako som aj dole spomínal, že teda väčšinu hrozna si dopestujeme sami. Časť našej produkcie kupujeme od našho veľmi dobrého pestovateľa na južnom Slovensku, v obec Svodín v Strechovskom vinohradníckom rajone. A on pre nás pestuje červené, alebo teda modré odrody, Dunaj, rulandské modré. Z týchto typických predstaviteľov, ten Dunaj, myslím si, že od neho každoročne patrí, Cabernet Sauvignon som zabudol ešte, každoročne patrí medzi špičkové Dunaj a naozaj myslím si, že odroda ako Dunaj, ktorú máme aj teraz v pohári, patrí, myslím si, že medzi top červené slovenské vína. Je to novošľachtenec. Je to veľmi krásna odroda a myslím si, že... Veľmi populárna medzi ľuďmi a my sme mali aj v prvej sérii viacero vín Dunajov a boli veľmi pekné, tak dovolím si ochutnať. Som zvedavý, že... Šťavnatý. Plný, mohutný. Už to začína byť pekne nazreté z toho súdu. Má to ešte takú trošku divočinku vo voni, ale to sa uhladí. Ale ten Dunaj to máva. Všetko časom sa to pekne uprace. To víno si tu ešte chvíľu poleží a následne potom pôjde do fľaše, kde bude pripravené či už na ďalšie zrenie, alebo priamo na konzumáciu. Ty si spomínal, že taký, že starý grančičovský vinohrad. A ja som niekde niečo čítal, že vy máte takú históriu, aj Grančičovci, aj Dubovský, riadne hlboko a do histórie zaznamenanú dokonca? Hej. No tak vysyp tie roky. Môj otco v podstate sa snažil, aj teda sme dohľadávali našu rodinnú genézu, ako ďaleko siaha do minulosti. Dopatrali sme sa niekedy do polovice 17. storočia, kedy prišiel prvý Grančič, Juraj, alebo teda, ktoré sme našli v evidencii, že býval vo Svetom Juri a už vtedy pracoval ako vinohradník, čiže už vtedy sa živil pestovaním a hrozná výrobou vína. Takže tam to všetko v podstate začalo. A písal on aj Matej Bel v svojich slávnych knihách o Jurskom samotoku? Ja si myslím, že aj on určite istou mierou prispel k tomu dobrému menu svätého Jura. No fajn, to sa veľmi teším. Ešte si teda ochutnáme. No a v podstate odvtedy túto tradícia pretrvávala až do dnešných dní, do dnešnej doby, kedy sa v podstate na prelome tisícročia stretol môj oco Miloš Grančič s jeho veľmi dobrým kamarátom z detstva, s Bohušom Dubovským. A v 2003 sa spolu rozhodli, že si tak skúsia spraviť pár litrov vína doma, že teda víno mali obidve rodiny v tradícii. A rozhodli sa vyrobiť zo pár 100 litrov vína doma. No a postupne, ako ich to začalo ešte viacej pohlčovať, ešte viacej baviť, sme sa dopracovali k tomu, že víno, alebo respektíve komplet našu pivnicu sme si presťahovali z vlastných domov. Sme si presťahovali do týchto súčasných priestorov, kde máme momentálne vinárstvo a kde momentálne vyrábame všetky naše vína. A ty si ktorá generácia? Máte to aj spočítané? Lebo vidím, že ťa... Toto? No? Toto je dobrá otázka, ale už to bude zo pár generácií. Môžeme to spolu vyrátať. OK, no tak nedbám. Pustíme sa do toho. Pozrieme si tú múdru knihu, kde je to spísané. Máme príprav degustácie rodokmen, takže môžeme sa kľudne na to pozrieť. Okay, sú tam pekne vymenovaní všetci moji dedovia, takže je tam všetko naozaj veľmi pekne zmonitorované a radosť pozerať. Tak ale ja sa aj teším z toho, že my sme sa tu dvaja stretli, lebo je pravda, že tvárou vášho vinárstva sú teda trošku starší páni a že vidím, že od tie opraty ti dali do rúk a že
Mladý staraj sa? V takom štýle? Je to v podstate tak. Bol som istým spôsobom nehodený do toho, ale samozrejme bola to aj tradícia. Vyrastal som s tým už od malička. V podstate chodil som pomáhať otcovi, či už do pivnice, alebo do vinohradu, kdekoľvek bola potrebná nejaká pomoc. Tak vždy som bol proste po ruke, vždy som pomáhal, ako som vedel, na to, že ako som postupne rástol a postupne dozrieval aj do toho vína. Najskôr som to víno nemohol piť, tak sme si len pričuchávali, prichutnávali len tak a postupne to dospelo až do toho štádia, že sa tomu vínu začínam venovať už tak vážnejšie aj ja a uvidíme, kam to dopracujeme. Si spomínal tú históriu a čo máte také najmladšie, že do čo ste sa pustili ako v rámci vinárstva, že jasné, klasika, všetci robia červené víno, biele, rosé je veľmi populárne, to vám veľmi ide. S tým ste pár šampiónov povyhrávali. To dobre hovoríš, to máš pravdu, presne tak. Čo začalo nás celkom baviť, aj čím sme sa inšpirovali, sú šumivé vína, konkrétne vína vyrobené tradičnou metodou, sekty, alebo teda konkrétne inšpirovali nás zahraničnej oblasti. No a rozhodli sme sa prvýkrát, teda otco vyrobil sekty v 2014. Tiež v podstate to bolo viac menej taký skok do neznáma aj pre ňoho, aj pre nás. No a odvtedy v podstate kontinuálne sa snažíme každoročne produkovať vždycky nejaké víno, ktoré následne budeme spracovať ako sekt a vyrábať z neho potom sekt, ktorý my si vyrobíme vlastnou sekundárnou fermentáciou, vlastne si ho skladujeme, sami si ho potom odstrelíme. Kúpili sme si teraz novú technológiu na komplet odstreľovanie sektov, na finalizáciu, na výrobu sektov, takže tomu sa chceme venovať a to chceme priniesť v podstate konzumentom, našim zákazníkom zasa trošku iný zážitok a niečo nové, aby zažili. Treba na odstreľovanie zbrojný pas? Alebo dá sa na toto odstreľovanie netreba. Na toto treba len dobrú náladu a pohár vychladeného. A držíte sa tradícií takých, že pinotové odrody by mali ísť do tých sektov? Skôr sa držíme tradícií túto malokarpatských, čiže tie štandardné odrody, Riesling Grínsky, Silvan zelený napríklad, rulandské biele alebo Chardonnay napríklad, čo je viac menej tá pinotová odroda. Ale ako som spomínal, Riesling Grínsky, Silvan zelený, to sú tiež tie štandardné, ktoré sa snažíme dodržiavať každý jeden rok a vždycky vyrábať tie sekty, napríklad aj z toho Rieslingu Grínskeho. Tak to je podľa mňa veľký experiment, lebo zo Silvánu sekt, neviem, či som kedy v živote pil. Budeš ho môcť v budúcnosti niekedy ochutnať, takže aj k tomu ešte príde. Ešte v procese, áno? Ešte v procese. Dobre, vo výrobe, tak, hej. Počkám si. Ešte vyzrieva na kvasniciach, v podstate ešte aj určitú dobu bude. No a ten Riesling Grínsky si tiež myslím, že je to veľmi niečo zaujímavé, čo vieme priniesť konzumentom alebo teda našim zákazníkom. Má to iný charakter sektovíc, predsa len prejavujú sa tam pekne tie typické Rieslingové kyselinky a keď to víno v tej fľaši po tých 2, 3, 4 rokoch vyzrie na kvasinkách a následne ho potom odstrelíme, dobre zachladíme, otvoríme si ho pri večeri niekde v lete pri bazéne alebo pri akejkoľvek inej príjemnej príležitosti, tak to víno potom otvorí úplne zasa iný charakter a vytvára to tiež nezabudnutelné zážitky. Zaujímavé. Čo by si povedal na to, keby sme si teraz skonfrontovali tvoje vedomosti o víne a išli by sme si ich niečo naslepo predegustovať? Také vínka, čo nepoznáš. Je to výzva, ja som sa na to veľmi tešil, musím povedať a poďme do toho. OK, som za. Slepá degustácia. Slepá degustácia. Pribudla nám tu jedna nová tvár, tak nám predstav svojho hostia, Samo. Tak ja som si dovolil pozvať môjho veľmi dobrého kamaráta Maťka Škripa, túto kúsok zo slovenského grobu. V podstate on sa venuje somelierstvu a veľmi preferuje lokálne malokarpatské vína, takže bola to v podstate hneď, on bol ten prvý človek, ktorý ma napadal ako tajný host, takže veľmi sa teším, že je tu s nami a že budem s nami prechutnať vína. Chalani, čaute. Ahoj. Čau. Diváci taktiež, tak poďme na to, není na čo čakať, nalejme si čistého vína. Pre mňa prvú vzorku, pre vás už nejaká tá my sme už prechutnali vzorečka v pivnici už bola. Ale... Nech sa páči, páni, pustite sa do toho, disciplína je to voľná, ovoňajte si, povedzte si, prepáč, odložíme, nám to tu nezavadzia. Aj si štrngáme. Tak, prvý na prvú vzorku. Áno, privítanie a... Vítaj. Dobre, tak. Je to naozaj striktne dodržianá táto slepá degustácia, môžem podotknúť divákom. Nepozerala si na tajňaša do chladničky, áno? Vôbec. Snažili sme sa, ale nebolo tam vidno. Produkcia to dobre zamaskovala. Tak. Tak ako Samo povedal, ako ja som milovník tých malokarpatských vín, Petko
asi sa tu skrýva iba tie malokarpatské vína? Neprezradím. Neprezradíš Typu, keď si milovník, spoznáš. A tým, že si pristúpil teraz, tak my sme sa už porozprávali. My sme zavinení aj porozprávaní, tak môžeš hodnotiť. Zo začiatku trošku zadusenejšie z môjho pohľadu v tom nose. Ale sa nám to krásne otvára. By som podotkol, že chuť je taká plná perzistencia, plná. Trúfa si niekto takto rýchlo, že aj na odrodu už? Samo? Kľudne by som išiel do nejakého Veltlinu. Je tam tak výrazná korenistosť, ale aj Vlašaky majú takúto korenistosť. Alebo aj Vlašaky. A hlavne ty z toho Limbachu tie Vlašaky by si mohol poznať trošku na to. Hej. Páni, naozaj neviem, aké víno máme naliaté. Je to lotéria. Toto veľmi, veľmi ťažko to naozaj trafiť, zhodnotiť, ale v podstate, ak ste povedali, mohlo by to byť ktorákoľvek z týchto dvoch odrôd. Ročník, čo myslíte? To bude 19. Ja tiež 19. Už nemá to ten esprit mladický. Už cítiť aj trošku taká tá zrelosť. Ktorá nám chýba ešte. Ale myslím, že už v tomto veku. Ťažko je mi hodnotiť. Teším sa na ten daný výsledok, ale možno ísť do toho Veltlinu. Ale už ani to... Hovorím, zo začiatku to bolo pridusenejšie. Krásne sa nám to otvára. Necháme si to možno ešte dlhšie poháriť. Ešte môžeme sa k tomu vrátiť. Kľudne môžeme za chvíľu povedať, že ide to aj do takých riňakovejších tónov. Možno keď je taký mladý riňak, ale ťažko povedať. Poďme. Ale je pekné to vínko. Nalejme si kľudne druhého, však si nám povedal, že sa môžeme vrátiť. Takže... Vrátime sa, samozrejme. Biele. Dobre, pán je gurmán, vyzná sa. To som dobre trafil. Nech sa páči. Ďakujem. No, máme tu nejakú aromatickejšiu odrodu. To je trošku... Hej. Samo začneš ty teraz? Zbytkový cukor, silná aromatika. Takže... To by som možno 500 lánku by som vyskúšal. Tá aromatika je nádherná. Tá aromatika je fakt pekná v tomto víne, hej. Niekomu ináč prekáža táto cukríkov. Toto sú gumené medvedíky, keď si otvoríš sáčok gumených medvedíkov. Tých som dlho nejedol ináč. A kyselé žižalky. Toto je presne. Čo poviete? Ale chude. Není vtierava, ten cukor tam je krásny. Je pekne zapracovaný cukor. Vysoký zvyškový cukor, určite polosuchá kategória, možno až Ja by som išiel polosladká, hej. Už takých aj 20 gramov. Takže podľa mňa harmonické, veľmi pekne možno až... Ja neviem, páni, ja tam cítim trámin. Ja by som povedal, že to je trámin. Trámin? Tá pesecka bola... Pesecka? No, nie. Peseckou nesúhlasím tentokrát. S tou peseckou nesúhlasím ani akože ja pesecka nemá takúto... Lebo nemá takú aromatiku. Pesecka má viac takú kvetinkovú a toto je také korenistejšie. Zase do Iršajovo to nie je, lebo tá chuť není taká mohutná. To tiež vôbec. Takže kebyže ideme takouto vylúčovacou metodou, však sme teraz akože kvázi, že sme v tíme, alebo ideme každý kopať za seba. Nie sú to preteky, každý si povie svoj názor. Nie, naozaj nie je to žiadna prekáračka, ani nemusí byť niekto víťaz z nás. Každý si povie svoj názor. Akože to normálne by som tým divákom nejak prenesol, že tá aromatika je až nezvyčajná, by som povedal. Presne tých Haribo cukríkov. Fakt Haribo? Tie som tiež dlho nedol. Také žižalky kyselé, hej? Áno. Presne, tá kyslosť tam je, to tam drží to víno a tá aromatika je... No čo teda, uzavrime to nejako? Ja trámin si myslím. Možno trošku ako v rezerve devín, ale keďže mám jednu možnosť, asi viac mi to trámin pripomína. Červený. Nezdá sa vám to, že? Na trámin. Sme nečakali, že tu vyťahneš takúto... Produkcia vyťahla. Jedine, čo vieme, že tu máme slovenské vína, ale... Ja by som povedal, že akože si povedal, že nemusia byť malokarpatské. Nemusia byť. Toto mi nejde do malých Karpat, mi toto nejde absolútne. Aj muškát moravský mi tam trošku tak za... Muškát.
Podľa Muškat Moravský má takú kyselinku a taký kyselinkovejší, žižalkovejší šmrnc. Žižalkovejší. Ideme k tomu červenému a ešte sa to potom zhodnotíme. Zhodnotíme si to. Červené máme v karafe. Fľašku tu máme potom samozrejme pripravenú. Počkaj, pardon, to ďakujem, pomohol. Ja ti pomôžem. Áno. Super, ďakujem. Farba nádherná, len si neošpliechať tie biele gate s ňou. Farba plná, už tam ostane navždy batik. No, tak tu sme ako. Aromatike, dobre, len sme v mladom červenom víne. Toto je určite... Ja by som povedal... No, hovor. Toto sme určite nie staršie ako 2 roky a by som si dovolil tvrdiť, že... Je to veľmi také mohutné taninové na jazyku. Mne sa veľmi páči vôňa, páni. To je... Mal si ho na jazyku? Ešte nie, len vôňam podľa mňa taký starší čerešňový kompot, keď otvoríš. Ale nie je to také, jak má Pinot Noir prejav, taký do čerešňova, ale toto je skôr taká medzi čerešňou a výšňou, mi to pripomína. Ale veľmi ma baví tá vôňa. A pôsobí tak ovocné, ak si povedal presne. Ovocné, presne. To je mlado. Žiadny nejaký... Už vieš, čo to je? Neviem práve. A prišla mi tam teraz taká hneď smotanový dojem v chuti. Že keď ješ taký jogurt s čerešňami alebo s višňami. Až taký, no, trošku... Ale je to veľmi mladecký prejav. Je to naozaj. Veľmi, ale ako každé jedno víno, ktoré tu bolo z týchto troch, nemá žiadnu vadu, nemá žiadnu chybu. Pekné, čisté. Všetko je... Len hovorím, mne osobne, akože možno, že sa mýlim, hej, teraz, jak som tuto nastavený medzi vami, že, ale mám pocit z toho, že je to mladé víno a to červené víno si určite ešte viac potrebuje čas. Ostať vo fľaške a vychutnať ho neskôr. Nehovorím, ani vo fľaške s ňou nebolo nejak moc narabané, keďže si myslím, že to možno ani súd nevidelo. Možno nejaký starší. Možno ešte nemá fľašovú zrelosť, to je všetko. Alebo nemá fľašovú zrelosť. Príliš čas otvorili, ale zabalené pekné ešte. Ale zase je to v aromatike, je to také ovocnejšie. Teraz sa nám to otváraš až také. Je to tak, že niektorí ľudia majú radšej to, alebo radi to. Takže odsudzovať ho určite nebudeme. Ale... Trúfili by ste si na odrodu, páni, pri takomto víne? Podľa mňa by to mohol byť toto taký pekný, ovocný. Aj Dunaj by to mohol byť napríklad. Jak sme sa aj vzadu bavili, veľakrát aj náš Dunaj má taký ovocný nádych, také lesné ovocie, lesné bobulové plody. A toto v prvom nose som mal taký dojem z toho vína, takže ja by som možno na túto notu zahral. Ja viem, že ste ho dlho nepili, ale mne to strašne pripomenulo, keďže Sámko, že sa poznáme už dlho a sme zažili zo pár akcií máme tu aj nejaké vinohrady a keď sme tu obrábali, ešte keď detko tu mal vinohrady, tak sme obrábali tu Dornfelder. A toto mi presne imponuje, mladý Dornfelder. Len nestretávam sa z toho, že by to nejaký vinár na Slovensku naflašoval. Takže mi je ťažko toto, ale ten prvotný taký ten štých, taká tá ovocnosť, že ten mladý Dornfelder nepotrebuje ani to drevo. Áno. Ja tiež so samou nesúhlasím, že podľa mňa to Dunaj nie je, že mi to skôr ide do takej... nejaký križnec Cabernetu, možno Alibernet. Alebo dokonca... Len zase sme možno, by som možno aj povedal, že nejaká taká tá ovocnejšia Frankovka, ale z tých... Ale zase stále mám v hlave, že tu máme iba Malé Karpaty, ale nemusíme tu mať Malé Karpaty. Pozor, nemusíme tu Malé Karpatské víno. Pijeme to len... No tu si ja najmenej trúfam určite do ináč. Ty si aj milovník Vavrincov ináč, ale aj možno, že nejaký mladý Vavrinec. Stále som ja v tom, že proste sme v mladom víne. Ročné, maximálne. Ročníkovo. To áno. Čiže nám je... Tak 19, dajme tomu. Max. Podľa mňa to ani 18 nie je. To určite, podľa mňa 19 max, jak Sámko povedal, takže... Za mňa Dornfelder. Toto som si... Tak ja, Alibernet, ty si v Dunaji, aspoň niekto to tam bude mať. Máme to veľmi rozmanité, takže som zvedavý, že čo to... Chcete sa vrátiť aj k tým predložným vínam ešte?
prehodnotíme názor. Keď je tá možnosť, však ešte si kľudne aj prilejme. Môžeme pokračovať. Čas je dosť. Ale máš Toto pravdu, tá jednotka sa nádherne otvára. Hej. A táto... Z tohto som ako jednotku je to v aromatike, ale krásne, je všetko ako OK, ale táto stredná, táto druhá vzorka... Kvíkaš toho? Je to, čo bude... Z tohto budem kvíkať. Ja si teraz myslím, že viac tá jednotka, že viac Vlášak mi je ako Veltlín. Mladý. Ale oni sú si v takomto veku podobno, tie odrody. Môže to byť aj. Aj Silvanček by to mohol byť. Silván, fakt. Mne sú tam moc na Silván také mohutné, že Silván príde vždy také, väčšinou také jednoduchšie vína. Práve, že ani neviem, či veľakrát sa ľubí prejavovať takú peknú, jemnú, možno ovocnejšiu aromatiku. A pomaličky, ak to máme už chvíľku naliaté, sa to začína trošku otvárať. Ale má to takú jemnú korenistosť ale nie až takú, jak Veltlín. Tak ty máš za sebou tieto degustácie už. Neviem, ty máš koľko ako somelier, ale vieš? ty ako to... Tieto... Poďme si to odhaliť. Ja som veľmi zvedavý, že čo ste si to pri nás pripravili. Chcete si aj pre seba tak nejak vyhodnotiť, že ktoré víno vás najviac bavilo napríklad? Tako nebudeme porovnať kategórie, aj nebudeme asi vyhlasovať víťaza, ale takže... Viete, vínka, akože jednotka bola zo začiatku trošku zadusenejšia. Toto nám hneď vybuchlo v pohári. To je áno, to je aromatická šupa. To je aromatická šupa, jak by... Vieš si každé to víno vychutnať v podstate bez problémov, že naozaj sa to... Niekoho je to šálka kávy, my ako aj ty si milovník tiež červeného vína, ako ťa poznám. Takže tebe tiež je asi na teba to červené víno mladé. Na mňa ešte mladé, takéto mladé vínka, ako ešte držím doma vo fľaške a otváram ich neskôr. Ale pekné, ovocné, čistúčké. Neviem, či sa môžeme baviť o tom, že či to je fľašová zrelosť, či by tu mohla prebehnúť, keďže podľa mňa je to... A sú všetky tie vína už normálne, že adjustážované všetko. Ale sa ťa pýtame, keby sme, akože, keby si o tom vedel, ty o tom neviem, ale mám nápad a o chvíľku to budem vedieť, dobre? Poďme na to. No, poďte na to. To číslo 1. Vzorka číslo 1. Veltlínske zelené, Slovak Valley. Vínum nobile výrobca. Veltlín zelený. Áno, to je okraj vlastne z Malých Rýpňanov, okraj nitrianske už. Vinohradníckej oblasti. To som sa hovoril, že nie sme mali Karpatov, ale ty si tam ten Veltlín spomenul. Ale ja som tiež hovoril, no. Vlášak aj Veltlín, ale teraz sa nám to krásne odprvoval veľmi. Nebol som si istý. Dobre, 19. No, tak toto som veľmi zvedavý, kde sme, aké kategórii. Pálava. Fúha. Vínum nobile Pálava. A že devín. Ja som povedal ten muškat. No, som tiež... A že devín a že tramín. Ale tak tramín som tam cítil, Pálava je na tiež kríženec tramínu. 2017? 2017. Wow. Víno pôsobí veľmi extraktívne na ten vek. Až by som povedal mládo. Toto bude dlho vo fľaši a už stále to je veľmi prudko pitné. S dovolením ešte načiahnem sa po poslednú fľašku. No a to naše mladé červené, páni. Či to bude mladé? Víno z dvora. Víno z dvora. 2019. A pozor, Ressler Barrique. Aha, a čo to máme? Ressler. Víno z dvora a výrobca je... Horvát, Dolany. Tak Ressler naozaj veľmi atypická odroda, malokarpatská odroda, ale... Ja neviem, či som ho 3-krát v živote pil, takže Není veľmi populárna. Je fakt veľmi málo zastúpená, takže sme to lovili. Pozdravujeme víno z dvora. Zachytil som toto vinárstvo v jednej reštaurácii v Ivánke pri Dunaji a boli veľmi spokojní s ním. Aj som s ním ešte z hodou okolností minulý týždeň a som tiež víno z dvora. A sranda, že dneska je to tu môžeme piť. Vidíš. Nikdy som ich nepil. Ale veľmi zaujímavá skúsenosť toto. Ďakujeme, že si pre nás niečo takéto pripravil. Ja sa teším, že ste ich pekne zhodnotili. Veľmi pozitívna skúsenosť pre nás toto. A myslím si, že môžeme pochváliť aj vinárov, ktorí robili tieto vínka však. Nech sa páči, pozri si. Že napriek tomu, že to nie sú vaše vína, že...
v prvom rade vína musíme ochutnovať iných výrobcov, aby sme sa vedeli nejako nadstaviť, že plus, minus. Ako to robia iní, ako sa to má robiť, alebo po prípade, ako to chceme my robiť, takže... Ukončili sme slepú degustáciu a zostáva nič iné, teda my si asi pôjdeme ešte niečo prekoštovať, ale už mimo kamery. Tak Samo, ešte mi odpovedz prosím ťa na 3 rýchle otázky. Ktoré je najlepšie víno, ktoré vinárstvo vaše doteraz vyrobilo? Doteraz? Doteraz. Cabernet Sauvignon 2018, polosladké. To sa stalo aj šampiónom Národného salónu vín. Máš informácie. Ktorý bol najdrahší omyl, aký sa vám kedy stal tu vo vinárstve? Alebo najväčší prúser, ktorý vás stal najviac peňazí? Čo sa týka vína? No, tak všeobecne. Že si zle prehodil hadicu a vyteklo vám celá nádrž napríklad, alebo niečo také. Toto sa myslím si, že za mojej prítomnosti teda nestalo. Môžeš nabonzovať. Ani som zatiaľ ešte nič nepokázal. Ja som tvojho otca počul také niečo hovoril, ale nepriznal sa doma? Niečo spomínal, že niekde pustil omylom červené víno, niekam tuším, tak nejak to bolo. Ale asi toto v podstate, hej. Stane sa takýto omyl. Kto nič nerobí, nič nepokazí, jak sa hovorí, takže... OK, jasné. A posledná otázka, aké máte vy vo vinárstve, predpokladám, že máte nejaký archív, odložené najvzácnejšie víno, ktoré si najviac ceníte? Či už vaše, alebo nejakého iného kamaráta slovenské? Máme v podstate zarchované tie prvé ročníky, ešte keď začínali otco s Bohušom vyrábať vína, takže tie máme doma v pivnici v archíve. To sú 2003, 2004 ročníky. Sú také vzácne? Ja myslím, že veľmi áno. Hej. Preto som sa k nim ešte nedostal doteraz. K tomu sa musíš prepiť. Aha. No tak máme čo dobiehať. Takže ešte myslím si, že večer je dlhý. V poriadku. Veľmi pekne ďakujeme za pozornosť, dievčence Šuhajkovia. Toto bol prvý diel novej série Na dušok s Petkom, kde budeme chodiť po slovenských vinárstvách. Dnes sme boli vo firme Dubovský a Grančič s hosťom hlavným, ktorý nás tu prevádzal, Samo Grančič, najmladšia generácia grančičovského rodu. Sekundoval nám Matej Škríp, somelier prizvaný, s ktorým sme si prešli degustáciu. Tešíme sa s vami na ďalšie diely a veríme, že sa vám to bude páčiť, že nás budete pozerať. Dajte si dole podpis na YouTube kanál a nič podstatné vám neujde. O všetkých ďalších novinkách budete upozornení na to. A my ideme. Pekný večer, pekný deň. Ďakujem. Ahoj. Ďakujem, ahojte. Čau.